Čo sú toto, pani poslankyňa, za náražky na poslancov Smeru? Že sa strácajú miliardy, milióny do vreciek vašich kumpánov a vy sa bojíte, že o túto možnosť prídete a nebodaj skončíte na súde. Toto je problém Slovenska. Vy fabulujete, klamete a podvádzate. A pán Farkáš, vy ste povedali, že 60% hlasov bolo podaných na Slovensku. A to je také klamstvo. Nie je 0 ako 0, bolo to 6%. Takže presne takáto dôveryhodná je vaša strana, tá, ktorá tu sedí, SNS, Smer, Hlas. A všetci jedni, ako ste pán Jariabek, Karas a rovnako pán Gašpar, tak ste zavádzali pri tom, čo ste rozprávali. Ale tu si pán obžalovaný podpredseda parlamentu ide svoj zákon obhajovať na to, aby bol znova zvolená strana Smer. Takže vy nám to nerozprávate. On je zrazu aký citlivý, lebo my rozprávame o ňom. Ak tu on rozpráva o kadekom a rozpráva klamstva, tak toto je v poriadku. Ale my, keď začneme rozprávať o ňom, lebo si to vypýtal vyslovene, tak vám to vadí.